Chceli ste vidieť, ako robím kryciu vrstvu, tak poďte sa so mnou na to pozrieť. Naľavo vidíte štruktúru pripomínajúcu hadiu kožu, výraznejšiu s väčšími vzormi a vpravo je hustejšia, jemnejšia a kompaktnejšia kresba. Najskôr si spravíme štruktúru hadej kože. Ja osobne si horák držím čo najnižšie a rolovaním vytváram Včka, ktoré idú do seba. Ruku mám uvoľnenú v zápesti a jednoducho len rolujem. Netlačím, aby sa mi keramika nešmykla. Pekne plynulo ideš zľava doprava, ruku musíš mať uvoľnenú a potom ti vznikne takáto kresba. Potom tu máme druhú kresbu, ktorá je hustejšia a jemnejšia. Ruku mám trochu napnutejšiu a len tak rýchlejšie kmitám. Nerolujem ako pri prvej kresbe. Tak vzniká vzor, ktorý je viac pri sebe. Ja to robím takto, ako vám to teraz ukazujem, ale 100 ľudí, 100 chutí. Tak tu si mohol vidieť, ako robím kryciu vrstvu ja. Napíš mi do komentu, ako robíš kryciu vrstvu ty. Budem ti vďačný za sledovanie, ak ma ešte nesleduješ, hoď follow, aby som vedel, či má zmysel robiť takéto videá aj naďalej. Čau.